Poviem ti príbeh pekne od znova. Dozvieš sa, čo je to cesta krížová. Ježiš za nás ľudí niesol kríž, a k tomu veríš, všetok smútok sa zrazu schová. Ježiš za nás ľudí niesol kríž, a k tomu veríš, všetok smútok sa zrazu schová. No tak to skús sa, opýtaj sa v meste, či niekto počul o krížovej ceste. Mnohí budú prekvapení, ako im cesta život zmení. No tak ľudia, poďte so mnou, kde ste. Mnohí budú prekvapení, ako im cesta život zmení. No tak ľudia, poďte so mnou, kde ste. Posledný deň Ježišovho života vyniesol kríž až na horu Golgota. Ľudia nech pamätajú navždy, v ten deň sa modlil každý a o tom dni sa píšu pamäte. Ľudia nech pamätajú navždy, v ten deň sa modlil každý, lebo Ježiš je láskou na svete. Ježiš nám nechal odkaz, budem vašim svetlom. Som s vami v tom, čo stretne vás, aj čo vás stretlo. Do srdca vpúšť ma a uver mi, nenechaj stáť ma za dvermi, a ja ti budem svetlom na veky. Do srdca vpúšť ma a uver mi, nenechaj stáť ma za dvermi, a ja ti budem svetlom na veky.